teda na šialenej ceste prišiel. A toto je vlastne vyhnácka Trnavy, respektíve luteránskeho kostola, ktorý je dominantou celých Helsing. Dnes mám v podstate jeden celý deň voľný na to, aby som si toto vlastne prešiel a uvidel celé Helsinky. A zatiaľ je všetko v poriadku. Včera som sa stretol so svojím hostiteľom, ktorý mi požičal bicykel, takže som si bol aj nakúpiť a ešte som sa prešiel. A Helsinky sú naozaj skutočne úžasné miesto, pretože to mám pocit prvé miesto, v ktorom sa nedokážem orientovať. Všetky štvrte okolité sú zasadené ako keby do lesa a všetky domy sú obkolesené samými stromami, takže je neuveriteľne ťažké sa tu zorientovať a majú prepracovaný dopravný systém, majú metro, majú električky, majú autobusy, ktoré jazdia iba po štvrtiach a je ich plno a oplatí sa rozhodne mať internet a čekovať si všetko cez internet, pretože je to naozaj trochu zložitejšie. A čo je veľmi zaujímavé a podstatné, v Helsinkách sú názvy ulic a zastávok bilinguálne, teda dvojazyčne, vo finčine a švédštine. A takže len na zamyslenie by som dodal, že keby sme si vedeli predstaviť v Bratislave zastávky v dvoch jazykoch, napríklad v maďarčine a slovenčine, alebo nemčine a slovenčine. Takže toto sú Helsinky a robia veľmi, veľmi pekný dojem. Majte sa!